v hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson a Viera Strnisková v seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, Daniel Dangl, Anna Javorková, Dušan Sabo, František Kovár, Anna Šišková, Jan Tréger, Daniela Kufelová, Katarína Brichtová, Pavel Višňovský, Ivan Šándor, Juraj Predmerský a ďalší. Tan lejos.